Tvrdá je to reč, povedali dokonca ľudia, ktorí sa zdali byť Kristovými následovateľmi a považovali sa za jeho učeníkov. Kto to môže počúvať? Takto je Božie slovo súdené múdrymi tohto sveta v úbohosti ich rozlišovania. Božie slovo je život, večný život, skutočný život. Týmto slovom je zničené telesné zmýšľanie, pretože je zrodené zo smrti a vedie ľudí k večnej smrti. Božie slovo je pre tých, ktorí umierajú kvôli telesnému zmýšľaniu bláznovstvom, ale pre tých, čo sú na ceste spásy, teda pre nás, je Božou mocou. Ak nás ľaká náročnosť nasledovania Krista, ba ak dokonca sa nám zdá, že ide akoby proti zdravému rozumu, svätý Ignác nám pripomína, že nie sme v tom osamotení. Pripomína nám tých, ktorí nejaký čas nasledovali Ježiša Krista počas jeho pozemského putovania. Opustili ho, pretože jeho slova v určitom momente sa im zdali neuskutočniteľným bláznovstvom. Svätý Ignác vysvetľuje, že je za tým telesné zmýšľanie zrodené zo smrti. Myslí tým na účinky pádu našich prarodičov Adama a Evy. Poznanie Boha sa zatemnilo a zmýšľanie podľa tela ovládlo ľudskú prirodzenosť. Zmýšľanie podľa tela je otroctvo a nasledovanie vášni, ktoré sa objavili po páde v srdci človeka. Objektom túžby prestal byť Boh a jeho miesto nahradilo ľudské ego, ktoré sa snaží zaštepenú túžbu po Bohu uspokojiť pôžitkami, ku ktorým ho vedie telesné zmýšľanie. Svätý Ignác hovorí, že toto vedie k večnej smrti. Tí, ktorí uverili, vnímajú Božie slovo ako záchranné lano, ktoré ich môže vyťahnuť z tejto pasce, nastavenej telesným zmýšľaním. Vo viere prijímajú toto bláznovstvo Božieho slova. Vo viere sa pokúšajú vykročiť proti prúdu, ktorý sa hrdí svojou múdrosťou. Boh však ich nenecháva bez pomoci. Udeľuje im múdrosť zhora, ktorá im pomáha pomaly vnikať do jeho tajomstiev. Je to akoby skoro ráno pomaly vnímať záblesky nového dňa. Ešte nie je deň. Ešte stále nie je všetko osvetlené lúčmi slnka, ale kontúry okolitého sveta sa pomaly vynárajú z moci tmy.